V areáli Žrebčína v Kopčanoch bolo v sobotu 13. mája nezvyčajne živo. Poprvýkrát sa tu uskutočnil deň otvorených dverí, ktorý pripravila obec Kopčany v spolupráci s jazdeckým agroturistickým centrom. Najväčším impulzom bolo to, že sa nám podarilo zrekonštruovať kaštielik a zastrešiť celý objekt a radi by sme chceli ukázať verejnosti teda všetky priestory, ktoré tu máme alebo ktoré môžeme ponúknuť a dohodli sme sa, že kaštielik teda bude v priebehu roka pre verejnosť zatvorený a jedenkrát v roku ho otvoríme a k tomuto sme aj smerovali celý program, že keď už tu tí ľudia budú, tak aby to nebolo len ako deň otvorených dverí, ale aby bol kvalitný program a ľudia, aby si tu prišli na svoje. Už predpoludním začali do areálu Žrebčína prúdiť skupiny návštevníkov, na ktorých čakal atraktívny program. V jeho úvode si mohli vychutnať prezentáciu a ukážky drezúry koní plemena Lipican z národného Žrebčína Topolčianky. Treba povedať, že Kopčany sú asi takým domovským Žrebčínom Lipicana, pretože Lipicani prišli, keď bol Žrebčín Lipica evakuovaný sem do Kopčian. Vznikli tu dve uznané lipicanské rodiny koní Famoza a Stornela, ktoré pôsobia aj dodnes v Topolčiankach, takže je dôležité, aby sme sa tohto podujatia zúčastnili aj my a donesli sme dvoch lipicanských žrebcov a prezentovali sme klasické jazdenie s Lipicanmi, vysokú školu španielsku a predviezli sme tzv. Zrkadlové jazdenie Padede. Veľmi radi sa zúčastníme aj ďalších ročníkov, vynikajúca atmosféra, super ľudia, šikovné vedenie a chcem ešte raz poďakovať aj pánovi inžinierovi Matulníkovi, aj pánovi starostovi, že sa dali do tohto neľahkého diela, ale skutočne zachovali nám niečo z tej histórie, ktorá patrí k tým koniarom. Ďalšie nevšedné predstavenie ponúkli návštevníkom hostia zo zemského Žrebčína Tlumačov, ktorí predviedli ukážku jazdy so záprahom. My sme videli ukázku, ktorou nám predváděl pan Josef Iš, což je náš pracovník, který se stará o zápřahové koně a předváděl tady dva starokladrubské žrebce, jednoho bílého, jednoho vraného, postrojené v anglických postrojích, které k tomuto předvádění patří a zapřažené do kočáru typu Viktorie, které k tomuto spředění taky patří. Tato ukázka byla pouze prezentační, protože v tomto typu vlastně kočáru hlavně se sportovně tyto koně neprezentují. Atraktívnu lahôdku ponúkli divákom aj členovia divadelnej a kaskadérskej skupiny Štvanci. V romantickom predstavení kavalírsky menuet a tanečnica predviedli ukážky výcviku koňa, španielský krok, zručnosti jazdca so zbraňou v ruke a ďalšie prvky sprevádzané tancom. Po ukážkach westernu pokračujúci program vystúpení prekazil prudký dážď. Po štvrhodine sa však vyčasilo a návštevníci tak mohli ešte uvidieť prezentáciu dravcov, ktorú pripravili členovia Sokoliarského dvora Astur z červeného kameňa. Deň otvorených dverí ponúkol záujemcom aj mnohé ďalšie zaujímavosti. V jednotlivých objektoch Žrebčína si návštevníci mohli prezrieť expozíciu Prírodovedeckého múzea, výstavu starých jazdeckých sediel a vozov i polovníckych trofejí. V zrekonštruovanej reprezentatívnej časti kaštieľa mohli zasa obdivovať krásu ľudových výšiviek seniorov miestnej organizácie Jednoty dôchodcov, ako aj obrazy a výtvarné diela členov holíckého klubu Genesis. Teraz to vedenie obce vyhodnotí celú túto akciu, ale väčšina ľudí, s ktorými som rozprával, boli spokojní so všetkým, čo sme tu ponúkli a predpokladám, že každoročne budeme túto akciu robiť. Záleží však na termíne, ktorý treba starostlivo vybrať, pretože tých akcií dneska bolo neúrekom v celom okolí. Areál Žrebčína v Kopčanoch privíta ďalších návštevníkov už v najbližších dňoch. V sobotu 20. mája sa tu uskutočnia tradičné jazdecké preteky v parkurovom skákaní. Začíname už o 10. hodine a predpokladáme, že tu bude možno 60 až 80, 90 koní. Každoročne toľko prichádza a tieto preteky už sa stali tradíciou v našej obci. Samozrejme, že budú otvorené aj múzea a iné priestory, aby tí návštevníci počas prestávky mohli využiť túto chvíľu na to, aby sa tu nenudili.